Ja som videla na TikToku jedno video, kde jedno dievča tancovalo tú našu choreografiu na Bitches celebrate shine, she dance on TikTok. Tancovala to skvelé. Úplne vyzerala krásne, bola skvelá, vážne super to vedela. Ona dala taký podpis k tomu videu a napísala tam, že tak čo si ma môžem byť tvoja tanečníčka? A niekto je tam napísal z mojich fanúšikov taký komentár, veľmi škaredý. Napísali tam niečo také, že teba by si ma ako tanečníčku nevybrala, pretože si taká. A keď som to videla, tak si hovorím, že fuck, vôbec. Nikto nebude šikanovať moju babu. Slečnate sa, Rova, ste tu? Tá baba je práve teraz tu. A ja chcem, aby si to dala teraz s nami. Si pripravená na to? Nikdy sa nenechaj nikým dojebať. Všetko sa tu povie. Zavolaj